Vlasy zopnuté, stojím na stoličke a hádajte, čo asi robím. Toto je výhľad z nášho strešného okna a vy to asi nevidíte, ale ja to teda vidím, že toto okno už je potrebné umyť. Voda. Univerzál. Raz asi zhruba 2. Teraz len rukou pekne s húbkou rozotriem. Trošku aj rámy. Opäť len voda. A teraz bude mať prácu moja stierka. A teraz pôjde druhá strana. A je hotovo. Okno je čisté.